Nazdar, čo jak? Tá nič moc, lebo poslednú dobu od holky, vieš, tak neletia na mňa ani nič. Hoci som tam väčší idol, ale nejde to. To akože ich balíš na toto tu? Na toto? Na túto kofočinu? Pozri sa. Boží kofol. Toto je čo za zotrap? Pozri, oskúšaj, uvidíš. Daj mi ten tvoj blúd. Kofotiny sú na dve veci. Na koš a na bľutie. No? No vidíš. A ideš na to.